Dobrý deň. Vítajte pri ďalšom voľnom pokračovaní série Cesta myslenia. Dnes mi dovolte takto bez prípravy hovoriť vlastne o tom najdôležitejšom praktickom návode na to, ako sa myslí. Vlastne povieme si dve, myslím si, že najdôležitejšie veci. Prvá je tá, že sú dva druhy myslenia. Je Takzvané analytické myslenie a je takzvané syntetické myslenie. Analytické myslenie je od slova analýza a analýza rozoberá veci. Čiže to je myslenie, kde sa pozriete na niečo a rozoberáte to do šrubky. To je analýza. Syntéza je, že čo si vytvárate? Že skladáte z tých šrubiek a z tých jednotlivých dielov skladáte niečo nové. Väčšina ľudí teda väčšina ľudí z tých, ktoré, ktorí e, myslia, lebo, lebo David a väčšina ľudí vlastne prakticky nemyslí, ale tí, čo myslia, tak z tých drvíva väčšina robí analýzu. To znamená, pozerá sa na niečo, rozoberá to a rozoberie to do šrubky a teraz e, dúfa, že keď to rozoberie, že pochopí, čo to vlastne bolo a ako to fungovalo. No len, že toto... Keď vy viete, čo to je a ako to funguje, tak keď to rozoberiete, tak to tam budete vidieť. To funguje takto. takto to sa dá takto myslieť. Takže keď vy rozoberáte niečo, čo neviete, ako funguje, neviete, čo to je, tak vy tým šerúbkám a tým dielcom nebudete rozumieť. Tým, že to rozoberiete, vy nič nepochopíte. Analýza nie je myslenie, ktoré, ktoré vám dá niečo nové. Analýza je to, že rozpoznáte to, čo už viete, v niečom ďalšom. Čiže analýzou sa nič nové nenaučíte a nepochopíte tým to, čo už vopred nechápete. Ale keď chápete, tak potom sa vám to všetko zdá úplne jasné. Rozoberáte to, čo už poznáte, čo už viete, ako funguje, a všetko vám je jasné a, a, máte pocit, toto je ten správny spôsob myslenia. No len keď rozoberáte niečo, čo ešte nepoznáte, no tak tento váš krásny spôsob myslenia vám nič nedá. Vy to rozoberiete a nebudete vedieť, že č, čo, to bol, jak to, že to fungovalo, čo, čo to vlastne nepochopíte to. Žiadna analýza vám totiž to nedá, nedá pochopenie. Analýza iba hľadá to, čo už poznáte. A preto obyčajne to tak býva, nechcem nikomu krivdiť, ale v tej väčšine prípadov všetci analytici sú takí, že po bitke je každý generál. Hej, keď už sme to pochopili, tak potom už sa už ľahko o tom rozpráva a všetko múdre o tom vieme povedať. Ale že keď pozrieme sa na niečo nové, tak analytici sú bezradní. Nevedia s tým pohnúť. A analytici nevedia nič nové vymyslieť. Pretože na pochopenie aj na vytvorenie niečoho nového sa používa práve ten druhý spôsob myslenia a to je syntéza. Niektorí to nazývajú aj tvorivé myslenie. Je to myslenie, ktoré čo si vytvára. Teda zoberieme to, čo poznáme, to, čo máme a máme nejaký cieľ, bude to naša nejaká predstava, ktorú chceme vytvoriť, alebo tým cieľom je niečo, čo pozorujeme, čo vidíme, čo vidíme a nechápeme. A teraz ako z týchto častí ja poskladám ten výsledok. A skúšam a kombinujem. Toto je tvorivé myslenie. Toto je myšlienková syntéza. A jej podstatou, alebo niečo, čo s tým veľmi súvisí, je tá druhá vec, o ktorej chcem hovoriť, a to je, prepáčte mi zase cudzie slovo, empatia. Pretože keď chcete niečo vytvoriť, vy sa musíte vedieť vžiť do tých jednotlivých častí, do toho celku, do tých jednotlivých ľudí, ktorí s tým súvisia. Vy sa musíte na tú vec pozerať z rôznych strán. Čiže základom úspešného, tvorivého alebo syntetického myslenia je schopnosť vcítiť sa, schopnosť pochopiť iného človeka vec, pozerať sa na to proste z iných strán. Analytik sa na to pozerá svojimi očami a rozoberia, rozoberá, rozoberá, rozoberia, a nechápe. Syntéza sa robí tak, že sa na to pozeráte zo všetkých strán, pochopíte toho, pochopíte tamtoho a ten je v takej situácii a toto ho trápi a ten je v takej situácii, trápi ho niečo iné a teraz ne, dávate to dohromady, skúšate, ako to pasuje a teraz zistíte, že no a to by najvýhodnejšie, hej, bolo urobiť toto, toto bolo bolo výhodné robiť toto, toto, toto. Napríklad, keď chcete pochopiť nejakú situáciu, hej, alebo treba aj, aj politickú situáciu, tak euh, analytici typicky, hej, bude to ich uč nejaký učebnicový príklad, ktorý vám rovno vysvetlí a veľmi múdro povedie, čo sa stalo, alebo je to niečo iné, čo je dojá väčšina prípadov. Na no a vtedy povedia, ja nechápem, ja nerozumiem tomu, prečo ten človek robí toto, prečo ten človek robí toto, ja nerozumiem, nechápem, hej, lebo to je, to je typický analytik. No ale keď idete na to syntézov, keď sa vcítite do jedného človeka, aha, on vie toto a toto, aha, on má, je v takej a takej situácii, on má tie a tie problémy. A pochopíte, ja, jak by som riešil ja tie jeho problémy? Zároveň, no tak toto by som možno tak spravil, toto by som tak spravil, to, toto je také riziko, tak by som si to poistil takto a toto a hento. A teraz si vymyslíte, jak by si to vyriešili, tú situáciu zaňho, čiže riešite zaňho jeho problém a potom sa pozriete na to, čo on urobí a zistíte, že ja však to je to. A potom už ho spoznávate, lebo ste si to pochopili na vlastnej koži, tým, že ste sa vcítili do toho druhého človeka, pochopili ste jeho situáciu, na vlastnej koži ste pochopili, aké to je byť ním a čo, aké má možnosti a čo môže robiť. A potom sa pozriete na neho zvonku, čo on robí a zistíte, že aha, vedie robiť toto, čo som ja vymyslel, potom robí toto, čo som ja vymyslel a ja vlastne tomu rozumiem, čo robí. A takto to vyzerá, keď používate... Myšlienkovú syntézu, keď robíte tvorivé myslenie. Keď sa vcítite do iných ľudí, keď sa vcítite do ich problémov a riešite ich problémy za nich. Vo vlastnej hlave. To urobíte a potom rozumiete ich správaniu. To isté platí, aj keď príde nejakú vec, pozriete sa na niečo, čo neviete, čo je, na čo vám analýza vám nič nepovie o tom, tak rozmýšľajte, ako takú vec vytvoriť. Ak na toto prídete, tak potom, keď to rozoberiete, tak uvidíte tam tie veci, ktoré ste vymysleli. A potom už tomu budete rozumieť. Preto vám hovorím, jediný spôsob, ako niečo nové pochopíte, je, keď sa do toho vžijete. Keď sa to stane vašim problémom, ktorý vyriešite a keď ho vyriešite lebo to, čo vy sami urobíte, tak tomu rozumiete. A le, len tomu rozumiete, jedine tomu rozumiete. Nejakým iným spôsobom sa porozumenie do vás nedostane. Vy sa ho nemôžete naučiť z kníh. A to je aj dôvod, prečo školstvo, tak ako ho máme, dáva také mizerné výsledky, ako dáva. Lebo my učíme deti, a aj študentov, takže im rovno odovzdávame tie informácie. A to, to, je, to je nič. Človek na to potrebuje sám prísť na tú informáciu. Správne učenie je také, že navediete toho študenta na to, aby prišiel sám vlastnou hlavou na to, čo ho chcete naučiť. Nie, že mu vy poviete, čo ho učíte, a vy ho necháte, nech na to príde. Ale to si vyžaduje vynikajúceho učiteľa učiteľa, ktorý toto chápe a vie správne náviesť studenta. No lenže takých učiteľov obyčajne nemáte okolo seba, takže vy, ak sa chcete niečo naučiť, tak sa to musíte učiť sami. To znamená, niekto vám niečo povie, napríklad pozrite si moje video a niečo vám poviem, nič ste sa nenaučili, nič ste nepochopili. Keď som vám niečo povedal, vám sa zdá, že ste to pochopili, nepochopili ste to. Vy to pochopíte až tedy, ak si to sami prejdete celé a sami to, na to prídete. Keď sami prídete na to, čo som vám povedal, tak potom budete chápať, prečo som vám to povedal a ako to naozaj je. Takže všetko, čo vám kto povie, je pre vás len, len inšpirácia na premýšľanie. Čiže pozerajte si inšpirácie a čo vás zaujme, čo by ste chceli rozumieť, tak o tom rozmýšľajte, ale nie z hora, nie analýza, nerozoberajte to na, na súčiastky, ale pekne to poskladajte, pekne sa k tomu dostanete z dola, pekne pochopte prečo a začnite vždy empatiou, vždy sa musíte vžiť do veci, vždy sa musíte vedieť pozrieť na, na vec z rôznych strán, čiže nie so svojich, svojimi očami sa pozeráte, ale vžijete sa, vcíchite sa a z iných očí sa na to pozeráte, z inej strany. A keď, vtedy, a keď teda prídete k niečomu, k nejakým výsledkom, tak tým výsledkom rozumiete. To je skutočné porozumenie. Ja som toto úspešne používal aj v škole. Viackrát sa mi stalo. Viete, hovorí sa, že lenivosť je matkou pokroku a v podstate s tým do určitej miery musím súhlasiť. Ja som bol vždy človek, to. Nie, by som to nenazval celkom úplne, že lenivo, ale akože máte záujmy a tie riešite to, čo chcete a nie to, čo, to, čo musíte. A tak som sa proste, sa mi stalo viac, keď som sa nenaučil v škole. A tak som potom v škole na písomke z fyziky už priamo počas toho, jak sa riešiť úlohy, musel vymýšľať, že čo ty myslia, že úlová rýchlosť, a ako sa to asi počíta, a aké vzorce na to by asi tak mohli byť, tak som ich musel všetky vymyslieť. A vymyslel som ich a boli dobre. Ale stalo sa mi na vysokej škole aj to, že tiež ma taká nejaká myšlienka z mojej odbornosti inšpirovala a ja som tu teda tak nad tým rozmýšľal. Ja nebudem čítať, nerobím analýzu, že ja prečítam všetky knihy a už všetko, čo o tom bolo povedané. Tak sa robí analýza, tak ničomu nevedie. Nechajte sa inšpirovať. Je, to je zaujímavá myšlienka. Teraz rozmýšľate, rozmýšľate, skladáte to všetko v hlave, vymyslíte to celé. A potom sa mi stalo, že prídem na prednášku, a tam mi niekto prednáša o mojich vynálezoch. Normálne mi rozprávali veci, ktoré som ja vymyslel. No nebol som prvý, čo to vymyslel zjavne, on rozprával to vynálezo niekoho iného, lenže ja som to vymyslel tiež. A buďte si istí, že ja som tomu rozumel lepšie ako ten prednášajúci, ktorý to tam vysvetloval. Pretože on to nevymyslel. Ja som to vymyslel. A to je skutočné porozumenie. Takže, neanalizujte. To k ničomu nevedie. Analizujete až tedy, keď tomu rozumiete. Takisto štúdium veci, to je v podstate analýza. To si robíte prehľad, že čo sa kde píše. To nie je pochopenie. Musíte sa vcítiť do toho a musíte riešiť ten problém sami. Ako sami vyriešite, budete tomu dokonale rozumieť. Potom budete chápať, čo hovoria iní, múdri ľudia, na ďaleko lepšej úrovni, ako im rozumejú všetci ostatní. A poviem ešte na záver jednu nehoráznosť, jedno strašné kácierstvo. Čítanie vám nepomôže v chápaní. Takisto ako čítanie vám nepomôže v speve a čítanie vám nepomôže v tancovaní a čítanie vám nepomôže množstvo iných činností. Keď chcete myslieť, musíte myslieť. Nečítať, ale myslieť. Keď chcete myslieť, upratovať vám nepomôže. Ani čítať vám nepomôže. Jedine myslieť vám pomôže. A myslí sa tak, že sa rieši problém. Pozrite sa na niečo a skúste to vyriešiť. To je skutočné myslenie. To je myslenie, ktoré prináša výsledky. Tak, to je na dnes všetko. A teším sa na vás. Dovidenia na budúce.